Milí žiaci, vážení rodičia a hostia, vážený pedagogický zbor. Vítam vás všetkých na slávnostnom otvorení nového školského roka 2012-2013. Úprimne sa teším z toho, že sme sa tu všetci zišli v zdraví a že sa môžeme po dvojmesačnom oddychu a relaxe začať venovať svojej práci, učeniu. Ahoj, Adam. Takže dúfam, že si nás zapamätáte, pretože my sme len dve a vás je strašne veľa, takže my sa budeme pomaličky celý týždeň učiť vaše mená a nás si zapamätáte veľmi rýchlo. Rodičov si tiež asi nezapamätáme, myslím, že je tu viac rodičov ako nás. Čo vy na to? Je tu viac rodičov? Myslím, že viac rodičov, ale teším sa, že ste toľky prišli. No a prosím vás, zavreli ste to. Komu sa ťažšie stáva do školy? Komu sa nechcelo vstať ráno? A kto nemohol raňajkovať, lebo bolo brúško ráno. No a aby si sa mohol stať žiakom tejto školy a mudrákom našej triedy, musíš splniť sľub, ktorý budeš celý rok dodržiavať. Tak vás teraz veľmi pekne prosím, aby ste vystúpili ku mne, dievčatá, a aby ste sa mohli stať školákmi, mudráky, obyvateľmi Mudrákova, tak musíte splniť takýto sľub. Ja vám budem rozprávať a vy budete po mne opakovať, dobre? Takže počúvajte dobre. Ja, prváčik, sľubujem vám, že na hodine vždy pozor dám. Do školy pripravím sa riadne. Desiatu zjem každopádne. Písmenka a čísla úhľadne napíšem perom. Nakloním ich vždy správnym smerom.
pravidlá slušného správania dodržím rád. Pravidlá slušného správania dodržím rád. A budem s každým kamarát. A budem s každým kamarát. To všetko zvládnuť chcem sám. To všetko zvládnuť chcem sám. Tak na svoju prvácku česť prísahám. Tak na svoju prvácku česť prísahám. No, aby to nebolo také jednoduché, tak tento sľub musíte vy podpísať. A podpíšeme to ako? Vlastnou krvou. Vlastnou krvou. Pečie. Takže, aby sme vedeli, že teda ste to naozaj sľúbili, tak každý tam otlačí svoj palec. Priprav si pravú ruku, palec. Dobre? Gratulujem ti. Ešte aj vítajú. Adamko, áno, pripraví sa Ryško. Adamko za pani učiteľkou, Ryško ku mne, Ryško chlač. Gratulujem ti, vítam ťa tu. Ryško. No tak krvou, nie? Priprav sa. Dominika. Pani učiteľka za Ryško ku mne. Karinka, poď ku mne, poď nám, poď nám tu. Tak na svoju prvácku česť prísahám. A poprosím veľký potles. Na lavici máte krásny darček, veľmi peknú knižočku, ktorá sa volá, vie to niekto prečítať, lebo viem, že niekto vie čítať z tejto triedy. Vie už niekto čítať? A vieš to prečítať, čo je na tej knižke? Tak nám prečítaj. Čo? Sníčky, áno. Knižka sa volá Sníčky zo zázračnej podušky. A toto dáme ale úlohu rodičom. Čo vy na to? Čo keby dostali prvú domácu úlohu rodičia a nie vy? Súhlasíte? Dobre, takže rodičia dostávajú domácu úlohu. A domáca úloha bude trvať dovtedy, kým celú knižku vám neprečítajú. Na dobrú noc, každý deň kúsok z tejto knižočky. Súhlasíte? A ešte máte na lavici jednu knižočku. Vie niekto, čo je to? Čo to je? Vie nám prečítať. Čo to je? Šlabihár. To bude vaša prvá knižka, z ktorej sa budete učiť písať a čítať. Ale nie som smedná.